Radí. Výborné, 5-2. 6-2. Pomaličky. Je tam 7-3. 7-3. Ktorí každý je na nejakej inej akcii, ale podporili toto podujatie. Okrem iného, no jasné, žiak sa musí strčiť niekde, kde nemôže, dozadu. Spolu s Bystrom Kolónka sme sa chystali, že zorganizujeme Medzinárodný deň detí, ale keďže, ak ste to sledovali, bolo veľmi zlé počasie, tak sa to posúvalo a sme sa dostali k prázdninám. A deti, máte radi prázdniny? Tak to kričali rodičia. Áno, my to vieme, pretože rodičom samozrejme, keď sú prázdniny, vznikajú v úvozovkách starosti, čo? S ratolesťami. Buď ich dajú do nejakého tábora, takedy sme chodili do pionierských táborov. Dneska sú už len detské tábory, tak tí, čo mali šťastie, ich tam umiestnili, tí, čo nie, sa budú musieť o ne nejako postarať. Samozrejme, že deti sa tešia na prázdniny, ale ešte im potrvajú, myslím, že 2 dni budú v škole, potom prinesú vysvedčenie. My sme toto podujatie nazvali Hurá prázdniny, takže verím, že pre deti je to určite hurá. Takže pre detičky sme pripravili len pár takých súťažných disciplín, aby zistili, ako na tom fyzicky sú. My vieme, že deťom sa dnes, dá sa povedať, pohybovať čoraz menej chce, ale verím, že tie vaše deti sa hýbu radi a uvidíme, ako im pôjdu tie disciplíny, ktoré sme im pripravili. Takže o malú chvíľu začneme súťažiť, potom od 17. respektíve od 18. hodine by mala začať hranie kapela 2+2. Je to taká kapelka, ktorá patrí k tejto časti mestskej kolónie Hviezda, country kapela, kde si budete môcť možno zatancovať. Ja už teraz hovorím, že bude aj tombola. Za evričko si budete môcť kúpiť tombolový lístoček a je tam už pripravených možno takmer 20 cien, ktoré ja si myslím, že stoja určite. Každá jedna stojí viac ako 1 euro, takže ak budete mať chuť si zasúťažiť, tak vy, dospeláci, si to môžete. Ale keď som už pri dospelákoch, nie len deti môžu súťažiť, bez nejakých súťaženia si môžete zahrať všetci tí, čo ste sem prišli. Stolný tenis, badminton. A aby som nezabudol, pod autokempingom Turiec máme 6 vzduchoviek, takže všetci tí, čo boli takedy na vojne, si to môžu vyskúšať, či ste niečo trafia. Tí, čo neboli na vojne, tiež si vyskúšajú, či niečo trafia. Všetci si môžu zastrieľať z chuti do terča a zistiť, ako na tom sú. Budú strieľať aj vaše ratolesti, môžete si zastrieľať aj vy. Takže využite takúto netradičnú príležitosť a zastrieľať si zo vzduchovky. Samozrejme je tu pripravený aj gulášik. Ak sa nemýlim, tak porcia bude stáť 1 evričko. To len aby sme mali aspoň na náklady na kúrenie. A takisto po nejakej pauze je tu k dispozícii aj pizza Kolónka. Čiže ak budete mať záujem, tak myslím si, že vpredu u Denisky si môžete objednať aj pizzu, ale tá už je, myslím, za tradičnú cenu 3,50 eur. Takže, detičky, vyhlasovali ste, alebo dostali ste listočky, na ktoré vám budeme značiť, ako ste prešli cez jednotlivé disciplíny a na konci sa tu stretneme a vyhlásime výsledky. Môžem vás ale ubezpečiť, že nikto neodíde z detí na prázdno, každý si odniesie sladkú odmenu. Ja som pre vás ešte pripravil v úvodzovkách aj malé prekvapenie, že vždy tu niekto bol a dnes by tu mal prísť tie ceny odovzdávať Šrek. Takže uvidíte, ako ten Šrek bude vyzerať. Takže to bola taká malá kultúrna vložka, tu na pán Matia prechádza okolo, neviem čo robí, ale asi tancuje. Takže ideme na to, začneme. Detičky, tu hneď za týmito stromkami, čo sú to smrečky, máme pripravený basketbalový kôš. Každý z vás bude môcť triafať s loptičkou na ten basketbalový kôš presne 10 krát. A odtiaľ sa potom samozrejme presunieme na ďalšie. Zahráme si futbal, budeme triafať do brány, budeme sa plaziť cez tunel, budeme skákať vo vreci a budete si môcť zahádzať petánk a určite sa poriadne vytrápite na kýblikoch.
Chôdza na kyblíkoch je veľmi ťažká, ale hlavne pre tých, čo možno niečo majú už pod čapicou, ale zatiaľ tu nie je nikto. Takže, detičky, všetci sa zhromaždíme teraz tu hneď za stromami, ideme triafať na basketbalový koš. Každému zapíšeme výsledok, ktorý dosiahol. Takže listoček v ruke a ideme na to. Takže ešte raz vítajte, dúfajme, že počasie vydrží a že sa tu dnes príjemne zabavíme. Valika už nabalila tombolu, opakujem, 1 euro. Kde sa bude dať kúpiť? Euro 50. Takže prosím vás, kupujte, lebo oni ešte to budú zdražovať na 2. Guláš, takto, prepáč Valika, ja hovorím o tombole. Nie, o guláši som vravila. Ja som sa pýtal na tombolu. Tombola euro. Tombola euro, guláš euro 50 a pizza klasika, hej? Pizza klasika, takže budete musieť samozrejme dať zarobiť aj tu na tým ľuďom, ktorí tu pracujú. Už prišiel aj Norko Brnčal so svojou dcerkou. Lístoček vypíšte, prosím vás, Peťko Babík, a ideme házať. No, povedzte mi, chlapci, ako to skončilo. Súboj dvoch ostrostrelcov, Peter Terek a Jožko Padu. Kto vyhral? 36-37, pre koho? Pre Tereka. Pre Tereka! Pokles pre ňo, to je prvý pokles dneska. Dobre. Takže my samozrejme na tej strelnici tiež skončíme, ale prosím vás, všetci tí, ktorí sa, čo len troška chcete si to vyskúšať, choďte si zastrieľať. Aljoša tam čaká, má tam aj asistentky, môžete si skutočne zastrieľať do chuti. Takže ideme na to. Ty dávaš sľuby. Zvykle oblečenie na tovary bude možno aj podvejevať. Takže ešte sa nám to prihlásil Jakub Košenšel. Samozrejme, ak ešte nejaké deti za jazdy prídu, my to s nimi absolvujeme. Takže ideme na to. Takže menší, to budú akí menší? Ty poď ku mne, ty si pokiaľ. Poď ku mne, ty si po rameno, tak odkiaľ? Poď sem ty. Od lakťa nižšie, čo budú, tí budú strieľať odtiaľto. A tí, čo sú vyššie od lakťa, tí budú musieť strieľať odtiaľ. Takže Peťko, Monika, prosím ťa, poďte nám pomôcť. Ty si tú kabelku odlož, aby ti neprekážala, alebo si ju prehoď cez krk, aby ti nepadala. Podávať loptičky bude Maťko. Hej. Asistovať. Takže kto ide prvý? Ideš prvá? No tak ukáž, ako sa voláš. Takže tu nám máme Natálku Slanú. Takže Natálka, máš 10 hodov, nech sa páči. Daj jej loptičku. Natálka, môžeš odtiaľto. Tu. Za odtiaľto. Tak ideme. 1, 0. 2, 0. 3, 0. Snaž sa. 4, 0. Ej! 5, 1. 5, 2. Už ide. Teda 6, 2, 7, 2, 7, 3. 9, 4. 10, 4. Teda 4 platné mala, že? 4 platné hody, Natálka. Tu nám máš listoček, zober si. Ty si už vyšší, však? Takže tu nám máme pripraveného Ríško Valocký, to troška... Dobre, tak Ríško, ideš. Dali ste s Andrejke ten, hej, tak poď pomaličky. To je moc vysoko, no musíš ísť pre ňu. Musíte tam stáť, aby tam neutekala lopta, niekto. Norko, donies tú srandu, čo držíš v ruke, tuto, aby nám tam lopta neutekala. Musíš jemnejšie, ja viem, že ty si judista, ty si silný, tatko ťa vychválil, že ti to ide v jude. Takto, mením pravidlá, poď ešte dopredu, 2 hody sú už v keli, alebo dáme to medzi, hej, aby to bolo také spravodlivé. Tu, odtiaľto, dobre, počkaj, takto spravím čiaru, hej, aby to bolo spravodlivé, lebo to je moc ďaleko možno. Takže ideme na tretí hod. Tretí. 4. A tak, už máme 5, 1. 6,
6-1 a už máme 7. 8-5, 9-6, 9-10-6. Dobre, zatiaľ ako je? Čo? 6? 6? Takže teraz tu nám máme Zuzku Veselovskú. Zuzanka, poď bližšie sem, ešte Zuzka, ešte, až sem a pomaličku. Ja si záležať a ideme. Výborne, 1-1. 2-2. 3-3. 4-3. 5-4. 6-4. 7-5. 8-6. 9-7. Iha, čistý. 10-8. 9. 10-9. 10. 2 netrafila či 1. Takže 10-9 to stačí. Najlepšia budúca basketbalistka Veselovský. Typická postava, aj ty si taký typický basketbalista. No, Zuzanka, tak ideme z ocírkou spolu. Zoberú na ručičky. Poďte bližšie. Máš? 7-4 8-4 9-4 dáš sa, nech sestru dobehneš. A 9, 10-4 4 trafila, ty hrávaš hádzanú, že? Či nie? Ty sestra hrávaš, hej? Takže 10 máme 4. Ešte tu máme ďalšiu Paduchovú. Sú dve, vieš, vydarí sa aj Dominika. Takže Domina, skús. 1-0. 2-1. 3-2. 4-2. 5-2. Snaž sa. 6-3. 7-3. 8-3. 9-4. A 10-4. 4 trafené. Ešte ide niekto? A ešte tu máme slečnú, vypíšeme. No, ako sa voláš? Ninka, či asi Ninka? Ninka Okuliarová, ale aha, čau. Ninka, nech sa páči, ty môžeš ísť začiatku, poď bližšie, sem. Čiže napíšeme Ninka Okuliarová. Ninka, snažíme sa sem trafiť, hej? No, skús. To sa podobá, naozaj. 1-0. 2-0, nevadí. Ninka. Už nie. Hej, 3-0, nevadí. Skoro. 4-0. Ešte 5-0. A pomalinky, sústreď sa. 6-0. Teraz je tam, vidíš. 7-1, výborný. Skoro. 8-2, 8-1, pardon. Hej, 9-1. A tesne vyskočila vonka. Ale jeden si trafila. Dobre, nevadí, Ninka, ešte budeš mať ďalšie, napíšeme jeden. Ešte nejaké dieťatko nesúťažilo, alebo dievčatko, alebo chlapček? No poď, ale ty musíš ísť odtiaľto. Vypíš mu. Nie, v pohode, môže odtiaľ. To nie je ľahké odtiaľ trafiť. Tomáš Kotrík. Tomáš, skús. 1-0. Ide na to basketbalovo, 2-0, len tá lopta není basketbalová. 3-0, no, musíš rovno do koša. 4-0. 5-0. 6-0. 7-0. Kde máš tu tvoje kamarátky? 7-0, tam sa ti rehoce kamarát. 8-0. 9, ešte jedna, skús. Ešte máš poslednú možnosť, aspoň jeden dať. No, dovidenia. Takže vidíte, deti, aký ste šikovní a takéhoto veľkého súťažiaceho ste porazili. To nevadí, to je jedno. Luky, poď, ty. Luky, kôčka, 10 hodov.
na basketbalový koš a potom ideme strieľať zo vzduchovky. 1-1. 2-1. 3-1. 4-1. 5-2. 6-2. 7-2. 8-3. 9-4 a 10-5. Takže 5 tref. Teraz ide Tomáš Kvočka, brat. 10 hodov. 1-0. 2-1. 3-1. 4-2. 5-2. 6-2. 7-3. 8-3. 9-3. Skús. Aj, pekne, ale vedľa. 3 zásahy. Teraz ide Maťko Zajac. 1-0. 2-1. 3-2. 4-3. 5-4. 6-4. 7-4. 8-4. 9-5. 10-6. 6 zásahov. Čiže aj ty, Maťo? Dobre, a ostatné čo? No, tak skús. 1-1. 2-1. 3-1. 4-1, kľud. 5-1. 6-2. No. 7-2. 8-2. 9-2. 10-2. Nevadí, Maťko. Tak, ideme všetci na vzduchovku. Poďme, Norko, deti. Ide o to, že teraz to len absolvovať. Hej, absolvovať. Budeme, počkajte, ja si nadstavím stopky. Ideme stopky. Aha, tu sú. Budeme zapisovať časy. Stopky mám tu. Takže pripraviť pred. To je jedno, dookola. Ťahaj, ťahaj. Treba tie šnúrky ťahať čo najviac hore, pozor. Zastať, znova vrátiť. To sa nedá nič robiť, no nesmiete sa moc pomáhať. Čak beží, nebojte sa, aj druhým sa to stane. Musíš si priťahovať tie šnúrky fest k nohám a dať si celé chodidlo na to. Ideš, dobre. Koho to máme? Veronika, ideš, poď až po tej pomarančovi, ešte. Stop, napíšeme 37 sekúnd, vynulovať, ďalší. Zatiaľ sa tam už môže vždy nachystať niekto na tie druhé kyblíky. Len poď sem, nebuď tak ďaleko, aby nech ti to podajú do ruky. Kto ide? Takže ide Miška, Veselovská a kto ide ďalšiu si môže kyblíky chystať. Tam ich máte tie červené. Pripraviť, pritiahni pes k nohám a ideš. Pozor, ideš. No, Segre to ide sa poučila od svojej sestry.
Dobrý čas. Musíte to deti fest ťahať hore. Stop. Iha, rekord 11 sekúnd. Dobre. Odovzdaj Veronike. A teraz ide Ríško Halocký. Ríško, pritiahni si to. Ťahaj to k noha. Priprav sa, počkaj. Môžeš. Dobre, kráčaj. Priťahuj si to k nožičkám. Uchodidlám. Dobre ti to ide, len to nepokáz. Ľudka, odkúkáva, na to pôjdeš. Ľudci nám pôjdete spolu. Stop! 16 sekúnd. Dobre, ďalší. Ide Natálka Slaná, Natálka si vybrala. Dobre. Natálka, celé chodidelko si tam daj poriadne, počkaj ešte. Počkaj, stop, ideš, priprav sa, teraz. Výborne, ideš. Ťahaj si do ručičkami hore šnúročky. Daj, cupka. Vidíte, dievčatá, takto idete chvíľku, idete ma topánky na vysokom opätku. Ale idete to, Natálka, jedno, že si vychodila 14 sekúnd. Dobre, už si poprozla. Vymolovať, ďalší. Odozvem Natálke. Ide Dominika. Viktorka Paduchová. Priťahni si to celé chodidelko si daj, tak. Pozor, teraz. Priťahuj. Tak. Ideš, super. Obchádza, klopu. Daj, hore, aby si nespadla. Ešte, ideš. Stop. 15 sekúnd. Tu ide ďalším. Sestra ide. Dominika sa tiež škerila, uvidíme, ako je to pôjde. Dominika tak, priťahni, ale musíš ťahať poriadne hore z noha. Pripraviť, preď. Dobre ti to ide. Ťahaj. Dobrý čas. Dve nohy, dve kroky. Stop. 12 sekúnd. Dobre. To ide, ty ideš. Tak dáme túto. Nika Okujarová. Nika, máš tu nikoho? Môže jej pomôcť. Môžeš jej pomôcť, ak chceš. Môžete ako, môže jej. Daj si. Nie, priťahni si to, Nika, ťahaj hore. Tak môžeš. Pripravte sa, dievčence. Teraz. Tak, výborné. Dobre, ťahaj z toho, ťahaj. Dookola. Tak. No, dobre ti to ide, Nika. Finish, do cieľa. Stop. Dobre, 14 sekúnd. Dobre. Teraz ide Jakubko Šenšel. Počkaj, Jakubko, celým chodidelkom. Pomôžte mi. Tak. Ťahaj tie šnúročky stále hore. Môžeš ísť. Stále ťahaj hore, ideš, dobre, ti to ide, Jakubko. Ťahaj hore, aby ti to nespadlo. Dobre, ideš, Kubko, poď. Obídeš. Poď, to je babka, Gustárka je smerom, ideš. Dobre, super, stop. 18 sekúnd, pekne, zvládol si, bez pádu. No teraz odovzdáme Kubkovi a ide Ačka Tarhajová. Ideš, Ačka. Môžeš. Daj si hore, ručičkami, to je špagátky. Nás budú skontrolovať dneska policajti. Dobre, ideš za ľudíkom. Ideš. Toč, Ačka. Väčšie koločky, ťahaj. Silno ťahaj hore a kráčaj. Ešte dopredu, ešte. Ide. Dobre. 23 sekúnd. Ale zvládal. Vrátime. Ačka, nech sa páči. Ide. To nebol ešte. No poď. Neboj sa. A ty si nebola vôbec. Ľudská, poď. Čaute. Ľudská je tu. Norko, pomôže. Tak, druhú nožičku. Šikovná. Ťaháme šnúročky hore. Ešte raz nožičku tam polož. Celú chodidlo. Tak. Táto ti ťahaj hore. A
A idete, výborne. Hej, nevadí, ešte raz, trafíme. Ideš, dobre ideš. Hej. Ideš. Ľudka, krásne. Ideš už do cieľa. Ešte koľ. Tak. Dobre, stop. 20 sekúnd. No pekne. Nemáš najhorší. No kto ešte nebol? Všetci boli. Tak rýchlo sme. Ale tam tú slečnu sme nedonútili. Zuzka, nepovolíš? Nechce ísť. Aha, ping-ponguje. Dobre. Takže, detičky, máme za sebou kyblíky. Ideme na tunel. Takže prepívame sa k tunelu. Ja to je mať. Už som sa sádil do zvuku. Ideme odtiaľto zo spodu. Pokiaľ máme také dva panieriky. Odtiaľ sa vyštartuje. Prebehnete cez tunel. Obehnete tú metu na konci. Znova sa cez tunel vrátite späť. A keď prebehnete cez cieľ, zastaví sa čas. Takže bereme papieriky. Kde máme papieriky? Koho máme prvého? Natálka Slaná vám to ukáže, ako sa to má. Len tu nám musíte dať priestor. Peťko. Aby do vás nenarazila. Poďte na bok, na tú stranu. Takže Natálka, počkaj, dáme toto ešte vyvoláme. Pozor, teraz. Bude musieť ešte niekto tunel držať. Tak, výborné Natálka, okolo. A znova cez tunel. Pozrite sa ako huzenica. A cez cieľ. Stop, výborne, 13 sekúnd. Krásne ti to išlo, ty si doma trenovala. Kto je ďalší, doneste sem? Ľudka len troška stačí pridržať tunely. Keď ide autom, tak ho treba pridržať tu, aby ho neťahli zo sebou a keď to odtiaľ. Ľudka asistuje. Pripraviť sa, pozor, pred. Tak je ďalšia. To sú baby. Majská, ideš. Pozor, teraz z druhej strany. Idú, poď, stop. 14 sekúnd. Ríško, pomalinky, počkaj Ríško. Ľudka, priprav sa, lebo to ti vytrhne a s tebou pôjde. Pozor, teraz. A ideš, poď. Vždy staň. Rýchlo, okolo. Znova šupnú. Maťo, držaj šupnú. Ideš do cieľa, makaj, pozor, cieľi, top. 14 sekúnd. Dobre. Tak teraz dať Ninka Okuliarová. Tu bližšie sa nájdete. Takže Ninka, videla sa, ako to ide. Hej, pozor, teraz. Ninka, tá je tenunka, poď rýchlo. Tu nič nebrzdí tam. Šup, rýchlo okolo. A znova do tunela. A máš si do cieľa. Ideš. Hop, stop. 16 sekúnd. Pekne. Teraz ide kto? Mikina Pavúková. Ideš, stop. Ešte si ťa neoštartovala. Dozadu troška prešla. Pozor, pred. Mikina, to tam musíte napáliť do toho tunela šipočkou. Ideš, Mikina. Okolo. A znova späť. Rýchlo. Pozor z tela, Kupko, lebo ťa zrazí. Hop, dobre, 14 sekúnd. Teraz ide Jakubko. Kupko, daj si tú šukovku dole. Lebo tá ťa bude brzdiť, vieš. Jakubko, Šenšen, pripraviť, preč. Ideš, Kupko, poď. Šup. Makaj sa s tunelom. On rýchlo. Okolo. Nálet. Troška je to potom vyrovnajte. Poď, Kubo. A tu na docela. Rýchlo. Stop. 21 sekúnd.
Aha, dobre, že Maťko nás... Ľudská, toto je pred tvojich domov, ty si tu na už si zatrénovala, tak uvidíme pripraviť. Pred! Ideš! Skoro postojačky môžem povedať. Ideš, Ľudská, rýchlo okolo, šup! Aj sukni ide, poď a cez tunel, Ľudská, cez tunel! Cez tunel, nevadí. Poď. Rýchlo. A sem. Stop. Dobre. Nevrátame. 19. Hej. Teraz ide Aťka Tarhajová. Aťka, nechceš si budičku dať dole, keď ideš, aby ti nezarazala? Daj si potom si odlečiš. Musíš to teraz nakopnúť, ako ten myšiak, čo máš na tričku. Priprav sa. Pred. Šupa, ideš. Praj sa. Ako myška. Rýchlo cez. Dobre, nevadí. Rodičia, nesmiete sa za chvíľočku, to bude časová revi. Pôjde Tarhaj. Ideš do cieľa, poď, Aťka. Šup. 18 sekúnd. Miška, Vajsová, priprav sa Miška. Pred. Môžeš. Neboj sa, že Maria, ideš kočky. Ideš tu, poď rýchlo, poď. Okolo A, späť, zhršte to. Dobre. Šlap. Rýchlo, poď ešte. Stop, 20 sekúnd. Dobre. Poď ešte, Maria. Chlapci, ja chcete tam vyskúšať, môžete, poďte. Poďte, chlapi, ukážte jaštericu. Poďte, chlapci. Poďte, môžete ešte. No, Zapíšeme vás. chlapi, Máme poďte. papieríky, máme, že? Máme Tie disciplíny, ktoré ste neboli ešte doplníme. Hod na basketbalový kôš. Vidíte nejaký chlapi na nákladní. Pomarančovej, rúžovej, čakaté. A späť, šikovne. Poď. A do cieľa. Stop. 20 sekúnd. Poď. Tak počkaj, ruky. Vaga, pripravuj sa. Počkaj. Pripravuj sa. Pred. Ideš. Pripravuj sa. Je ako nás. Dobre, čas. Držte pevne. Poď, do cieľa. Stop. 13 sekúnd. Asi zatiaľ možno, neviem, či bolo. Maťku zajac, Maťo, priprav sa, pred. Ideš, Maťo, poď. Okolo, a znova vpál do tunela. Ideš, poď, ak chceš kamaráta poraziť. Zachyťte sa, stop. 14 sekúnd. Desnotka. Teraz ide. Tomáš. Tomáš, priprav sa. Pred. Poď, ideš, rýchlo, výborne. Preletel cez tunel za 4 sekundy. Späť. Dobre, poď. 12 sekúnd. Takže tu sme asi absolvovali už všetci. Takže výborné. Posunieme sa na skákačku čas. Takže znova preskákať veci. okolo vety.
Asi už ma to tu nechytí. Takže, kto ide ako prvý? Kto chce ísť, nech sa ulečí dvojnica, aby sme nemali dole prestupy. Poprosím asistentov, aby mi Povolí dostať deti do Viec a potom zase z Viec. Takže ako prvý pôjde Ríšo Valúcky. to sa musíte vrátiť späť. Zkrátka, naďalku skáčeš, okolo toho zkrátka, zase doskákať až sem ďalej. Dajte pozor, keď pôjdete dole brehom, aby ste nehodili držky. Tak to posun. Áno, dookola. Takže Ríšo Valúcky, priprav sa, pred! Výborne. Stop. 6 sekúnd. Kto je ďalší vo vreci nachystaný? Natálka. Natálka Slana. Dockackaj na štartovnú čiaru. Držte si to pevne. Áno, poradte im, rodičia a asistenti. Natálka, priprav sa, pred! Hop, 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 hop. Výborný. 5 sekúnd. Dobre. Kto ide ďalší? Viktória Paduchová. Vikinka, priprav sa, pred. Hop, dlhšie stupky. Okolo. Ťažká, prvá. Ešte. 11 sekúnd aj s pádom. Dobre, bolo to bez mrazu. Ďalšia ide Veronika Vajsová. Priprav sa, Veronika, pred. Veronika teda je nahádzanou. Tak už 6 sekúnd. Dobrý čas, asi sme tu mali dať ďalej. Teraz ide Aťka Karhajová. Aťka, podober si to poriadne. Priprav sa, Aťka, pred. Hop, hop, hop. Ideš ešte. Ešte Ideš. Stop. 9 sekúnd. Teraz je sestra. Liška Vajsová. Liška Vajsová. Priprav sa, Liška, pred. Sekúnd. Vykrútiť ťapky. Priprav sa, Košenčo. pred. Ideš, Kupko, ideš, ešte. Ešte ideš, Kupko, vydrž. 8 sekúnd. Teraz ide Lukáš Kočka. Luky, priprav sa, pred. Ej, to je riadne skoky. 5 sekúnd. 5 sekúnd. Dobre. Dobre. Teraz ide Maťko Zajac. Maťo, Zajac je dobre skáče. Dúfam, že tebe to bude. Priprav sa, pred. Dobre, drž, ťahaj to vrece hore. Ešte. 6 sekúnd. Teraz ide ďalší z rodiny Kočkovcov a to je Tomo. Tomko, priprav sa, pred. Dobre, ten si to drží jednou rukou. 5 sekúnd. Keby sme šli na tie stotiny, desatiny, tak nám by boli rozdiely.
Vikina, pardon, Ninka Okuliarová, Ninočka, priprav sa, pozor, vpred. Dobre, poď. Ideš, Ninka, pozor odtiaľ, deti. Parádne ti to ide, hop, 7 sekúnd. Pekne. 7 sekúnd. A ide malá ľuďka. Brčalka. No to v brece máme moc veľké. Ešte až na dno. Ľuďka ešte len v pol vreci. Tak, ešte vyššie. Dobre, je to tak. Drž si to pevne a ideš. Priprav sa, pred. Môžeš. Poď, brzy. Poď, dobre ideš, poď. Poď, dopredu, nie na mieste. Skáče na mieste do výšky, ako na stepe. Výborné, 18 sekúnd. Ona si chcela zatancovať. Takže kto ešte nebol? Všetci? Aha, ešte tu nájde Vikina. Pardon, Dominika. Dominika už si mala byť vo vreci. A odtiaľto pôjdeme na streľbu na bránu. Každý bude mať. Priprav sa. Pozor. Pred. Si to vpred. Ešte 6 sekúnd. Takže máme všetci. Tak ideme teraz, budú mať chlapci výhodu. Ideme triafa na bránu. Dáme to trošku. 2-0 tyčka, to bola prvá tyčka. To pôjdeme asi mikrofón. 3-0. Koho tu máme, Monika? Veronika. Ďalšia tyčka, no Maťo, prihrávaj. Ešte jeden. No vidím, basketbal, teda triafanie na koši bolo lepšie ako debutla. A nič. Takže 0, musíme napísať 0, ale nevadí. Ono to ide, ale musím stále rozprávať. Tak nevadí. Tak. Natálka Slaná, poď, môžeš na to. 1-1. Máme prvý. Máme pekný gól. Natálka Slaná, to je 25. Nevadí, prvý dala. Jedna však. Sústreď sa, neponáhľaj sa. Brankovač, ja na to zabudol. Čačkaj, ako to patila. Ešte máš jeden. Ale jeden tam si dala. No, tak jeden gól dala. To ide ďalší. Dobre, výborne. Ty. Judiska. Tyčka, jeden. 1-0. Môžeš si rukami pristať. No. Druhá tyčka. Máš rozviazanú kopačku. Tak si to zalepí. To dotýkaš, vieš? Aha. A ide gól. No, výborne. 3-1, áno. Ešte má 2, počkaj. Ešte má 2 pokusy. Mačo, až za bránku chytaj. Áno, áno. Tak. 4-1. 5-2. Výborne. 2 zásahy. Začal 2 najviac. No teraz futbalista asi. Lukáš, Kočka. Dobre, Jeden. to je jasné. To sú skúsenosti. Aha, 2-1. Čakáme úprava bránky. 2-1. 3-2. Dobre. No, tak ako... 4-3.
5-4. To je jasné, no. Ale jedný Na nedá. 4 zásahy. Dobre, výborne. Najlepší výkon. Zatiaľ. No. Viktória. 1-0. Na dievča. 1-1, pardon. A presne do stredu. Dobre. 2. Vikinka. Pomaly. No, Vikinka, nie sú nahoďka. 3, ale už si to aj moc blízko dávaš. No, Reguer, nie. 3-2 však. 4, 3. Dávam si na to do špiča, ale i 5. 5-4. Vyrovnala si Slavcov. Má dobrú mierku. No. Inka. Oho. Troška ďalej, aby vás vykopla. 1-1, už si jeden trafila. Máte to rozvíde ten sport. O, ide. 2 góly už. 2. 3. Ani sa nezdalo. No. To je jaká strelkyňa. 4. Ešte prekonať. Nebude na špäť. Má svoj štýl, ale môže to dať. Jinka Okuľarová z 5 pokusov 5 gólov. Jinka Okuľarová je zatiaľ Ostrostrelky. najlepšia. Kuko? Jakubko Šenšek. Dobre, Kubo, 1-1. Dva. Tri. 3-3. Mali by sme im dať ďalej bránu. No, už nie, už máš všetci rovnako. Už by nebolo fér. Vidím to také. No a však je kde? Podcenil. Aha, No, 5-4. podcenil. Nie, 5-4. Dobre, už máš 4 zásahy. Miška, Fajska. 1, dobre. 2. Raz, dva. Prosím dospelých, aby sa chovali slušne. Prosím dospelých, aby sa chovali slušne. 3-2. 3-2. Dobrý, Kofia, 2 góly. 4-3. Ešte jeden. Petri, 3. Trefy. Lukáš. Ajac. Maťo. Maťo, stred sa, ideš. 1. 2. Tak sme to mali dať ďalej. No, A tak hrávam. nevadí. 3. Na budúce môžeš tak oceniť, že do 10 rokov, toľko metrov. No tak 4. Nie, ale akurát kamarátka som myslela, No. dobre. 5 od cvičky šiel. Máme Počka, šťastie. doma. Máš počka. To máš. Nechci si musím to zaviazať. Pre teba malý náš. Vidíme. Hej, vidíme, že môj bačka 2. venovaný. Winkle triafaš. Otočíme tú bránu, chlapci, môžete triafať do tých dier. To je ťažšie.
Tri. Aha. Tak, aby nespíšnil. Aspoň jedna tyčka. Pravda. Áno. Dodržovať pravidlá. Dozadu. Dobre. Výborne. Ďalej. Tak, ide slečna, ide Aťka. Ahoj, tesne. Maťo, nepozeraj po dievčatách, ale sústreď sa na rozhodcu. Dva, nevadí. Aťka, neponáhľaj sa, kľudne. Vítaj, Viktor, to je ako No, výborne. jedna. No. No, tak. 4-2. Výborne. Otcu zatlieskaj. Nestoj tam tak pasívne. Dcera bojuje a ty čo? Aha. No. 3. Bravo. To vôbec neprežívaš. Ľudská, Ľudská, ideš na to. Ide. Ľudská, si tebe dáme očiavku, hej? No. Očiavku, dobre? Áno. Súhlasíte všetci, pravda. No. Tak, Ľudská. Rozbral sa poriadne. Kopni. Ešte raz. Výborné. Nevzdáva sa. Nevzdáva sa. Rozbehni sa, rozbehni sa. Aha, 2. Dobre. Zase lepšie. Musíš takto. Vím. Počkaj. Rozbehni sa dozadu, dozadu. Dozadu, dozadu. A teraz. Pecka. Dobre. Náhodou. Rozbehni sa. Krok nevyšiel. Dobre, no. Nevadí? Ale tak nemôže zase 4-1. dať, no. Dobre. Ešte jedna. Rozbehni sa. Dozadu. Vieš a pecek tu je. No vidíš. 4. Dobre. To ešte nebol. Ešte tu nás, aha, sečna. Viete bol. Musíš sa domáhať svojich práv. Páči sa. Dominika, Na štart. Padruška. No, Výha. no, nerob z toho pravdu. Výborne. Oco bude hrdý. Dozadu, dozadu. Tak. 2. Hráva chupa za slabinu. To je nejaký nový, no, partizanský. 3. To ani tlieskať nemôžeme. Aby nespíšnila. Aha, 4. Nie, túto oko. Vidíme, či aj na strelbe. Tak pekne. Čekov sú 5. No. 5 sviatí. Dobre. Teraz to otočí? Nie, to necháme Si tak. robil srandu. Na celom kameči. No, tak ideme prvé žltá. 1, 2, 3. Pozor, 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 nie! Až keď dohádžu, až keď dohádžu. Pozor, Tak ja mám troška na bok, červenú troška na a bok. Maťko modré potom zbiera. Bonka. Nič. Je tam, ešte červená. Tak, Tak ja čiže 4 trafila, 4. 4, tak Aha, daje kruhy. Kruhy. Kruhy, 4. To ide ďalší. sa páči. To ide. Lukáš. Dozadu, nezavádzajte, choďte ďalej od neho, aby sa mal rozmach. Lukáš má to hajsky, dobré. No tak Lukáš. No veď uvidíme. Lukáš akurát tú červenú možno netrafí. Hej, Maťko, podávať býval. Dobre. A, vidíš? No, nevadí. Aspoň v druhým deťom nebude ľúto, že si nám... Dobre. 5 platní. Dobre, Tak. páči sa Luky. Teraz ide
Dajte si sebe tričko. Natálka Slana, pozor, ide Natálka. Podržej to tu. Musíš takhle podávat. Áno, musíme podávať. Dobre. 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 Vyšlo. No. Dobre. A červená. Jaj. 3. Tak, ideme, čo mi prišiel? Maťko Zajac ide teraz, Maťko Zajac. Dáme pomaranče. Neprešlapuj. Raz. Dva. No. Zatiaľ. Pozor, Maťo. No vidíš, nie je to len tak. Lepšie od zeme a bunky. Raz. A 3. Zásah 3, je Viktorka Padúková. Maťko Zajac, páči sa ti. Dáme tu minúto. Dva. Tri. Je zatiaľ. Modrá. Dobre. Výborne. Mimo. Nevadí. Keď je tráva, tak tam To je tak lapný. Zostav na Roky trhaj, ale neverite. 4, pardon. Aj keď teraz tam strieľajú, to je dobré, ale Aljoša si to tam zorganizuje. Lebo Milan strieľa bežne do stola. Na te páč, polohu. Peťo, mám tu aj už aj terče, to sa to popíše. Tak ideme si to deti, takže toto už... Dojedz, keď ešte guláš, potom pôjdeme. Dobre, môžem kúpiť naraz. Tak ideme pomáhať nabíjať. Hej, ale jedným pomáhať. Thank you.
nevadí, no tak skúste, no však nech si zaspievajú. Pomocníkov, strelcov potrebujeme, čo prišli za Liošom, aby mu pomohli nabíjať a organizovať to tu. Ideme ju nabíjať, hej? Deti do tohto šerča po 3 rány pozdraví. Všetci naraz. Áno, samo ty po sem. Tak si tam pôjde, samo. Máte zaistený môžete im aj držať. A tam musí byť, tu máme takú čarnu. Tuna medzi touto čvarkou a medzi týmto Ale ak tam nemá na moju ruku si okno. Ty si pasku si dvíhaj hore dole. A tiež musíš mať takto robiť. Ešte raz pôjdu. Najmenší. Jaro, poďte, obráci ho.
Síce až v útorok po vysvedčení, ale my sme sa tu rozhodli už dnes. Deti, ktoré majú odvahu si zasúťažiť, to už majú za sebou a ja som im slúbil, že ceny im príde odovzdať osobne Šrek. Takže Šreka mám, Somárika nemám, Fionu som nechal doma, ale mám tu náhradničku. Takže som tu, deti, idem tu, som tu, ahojte! Ahojte! No čo, nepočujem ahoj! Ešte silnejšie! Musí povedať, ahoj Šreku! Silnejšie! Nemusíte. Troška som pribral, už aj pršať prestalo. Nazdar 2+2. Takže ideme odozdávať ceny všetkým tým, ktorí sa zúčastnili súťaže. Takže všetci tí, ktorí ste súťažili, deti, nastúpte sem po mojej pravej ruke. Lístočky majte v ruke, aby sme boli svedkami toho, že ste naozaj súťažili. Príde rada aj na tie, čo nesúťažili. Nebojte sa. Ešte nemáme tu všetkých, čo súťažili. Áno, ďalšie a ďalšie. Takže neviem, či ste to všetci zazreli, ale my sme si tu zastrieľali, zahádzali, športovali sme, šplhali sme, chodili sme po štvornožky. Zvládli to vaše deti, boli úžasné. No a Bistro Kolónka, Julko Filo sa ospravedlňuje, lebo má ešte akciu v Rajci. A výbor mestskej časti Priekopa, teda kolegovia poslanci, sa rozhodli, že podporíme toto podujatie. Robili sme vždy MDD, ale teraz sme sa rozhodli, že privítame prázdniny a samozrejme, kto iný si najviac váži prázdniny, kto sa najviac teší na prázdniny, vaše deti. Takže, detičky, ďakujem, že ste sa zapojili a teraz ideme odozdávať ceny. Takže, ceny máme tu. Valika bude odozdávať sladký balíček za pizzeriu Kolónka a Peťo zase bude odozdávať za Šreka. Dostanete náramok na podporu MHC Martin, taký krásny zelený náramok, a od Iňa, ktorý tu je špecialista cez výbušniny a také ďalšie veci, dostanete nevýbušný náboj, ktorý bude takým príveskom, ak budete chcieť. Takže ideme ako prvý, je tu Veronika Vajsová. Veronika zvládla všetko dobre, jedine vo futbale a v streľbe netrafila nič. Takže Veronika si zaslúži darček už len preto, že nezničila terč. Veronika, potlieskame, hej. Darček, tam ti dá Valika darček. Ďakujem. Tu ide jej sestra, Miška Vajsová. Miška to už Ty si to rozpalila v tej streľbe, 17 bodov, výborne, aj v iných disciplínach si bola úspešná. Miška, blahoželáme, ďalšia cena. Tu máme budúcu nádej v čude, verím, Ríško Valocký. Ríško, ten mal takú malú naťahovačku, s kým, ukáž? S Natálkou Slanou. On furt rozmýšľal, že tá Natálka ma furt dá o 1 bod. Ale bol zlatý, lebo Natálka zistila, že sme jej nepripísali 1 bod a on prišiel a povedal, Natálka plače, lebo ste jej nepripísali 1 bod, zabojoval aj za tú svoju najväčšiu superku. Valo, si dobrý. Potles pre Valockého. Tu dostaneš ďalší darček. Natálka, ty už lížeš na nohu dušu, líž, aby sa si neroztopil. Natálka šla výborne, samozrejme, v streľbe takisto nič nezničila, ale v basketbale si počínala vynikajúco. Trafila z 10 až 4. Takže blahoželáme, Natálka, zlepšuje sa. A v tom tuneli, počkaj, v tom tuneli, to je 13 sekúnd, to bolo takisto vynikajúci čas. Teta Valika ti dá ďalší darček.
A toto sú chlapci Maťko Zajac, ktorí tu prišli len tak z boku. My sme radi, chalani, že ste troška prispeli do konkurencie, lebo s vašimi rodičmi ste sa od niekaďa vracali, ale nedalo vám, že ste si chceli zasúťažiť. No a spravili dobre, pretože Maťo Zajac z 5 striel, z 5 sme mali? Z 5 strafil 5. Je to výborný fotbalista, verím, že Fomat bude mať teba záujem a postupne budú mať nervy aj takí ako Messi a ďalší z teba. Blahoželáme, Maťko Zajac. Potlieskame. Nemám. A teraz idú bráchovia, Tomáš Kvočka a ten druhý je Lukáš. Luky, podrž ešte. Tomáš naskočil do rozbehnutého vlaku v strelbe 23. Ty si dobrý, budúci ostostrelec. A ten futbal mu šiel takisto dobre, z 5-4. Bol veľký frajer a potom na konci mu to nevyšlo, ale nevadí, všetko dobré. Potlieskame Tomášovi, Kvočkovi. Teraz ide Luky, jeho brat, určite starší. V basketbale sa doťahovali. No tak v strelbe vynikajúce. Vidno, že si už pušku držal v ruke a ide ti to. Takže blahoželáme a aj vo futbale to bolo dobré. Takže, no a v rece, to ani nehovorím, za 5 sekúnd Skippy Kengura, vynikajúci. Ďakujeme, tam bol úplne najlepší. A tu nájde najmenšia účastníčka, daj mi listoček. Tak to je naša suseda a volá sa, ja viem ako sa volá, Ľudská Brnčalová. Ľudské, potlieskajte. Ľudská v basketbale z 10 5. Kýbliky za 20 sekúnd. Tunel za 19, v rece za 18. Vo futbale z 5 trafila 4. Naozaj, bez pomoci otca a mamy. Tí práve rozoberali nejaké rodinné nie problémy, ale riešenia. A ona medzi tým si kopala, trafila z 5 4. Ľudská, super. Blahoželám. Potlesk, tu si ideš pre cenu. Tak ako, ja viem, u Brnčalov je to v rodine. Brat je veľký športovec, hokejista. Tak a teraz tu máme ďalšiu Ninku Okuliarovú. Ninočka takisto prišla, nevinne začala. V basketbale z 10 trafila ledvo 1. Počúvajte, prišla na futbal z 5 5. Je to budúca futbalistka. Blahoželáme. V strelbe takisto blahoželáme, netrafila si žiadny terč. Ale tie vzduchovky boli naozaj ťažké a verím, že sa to zlepší. Takže Ninka Okuliarová, blahoželáme. Takisto brácho, výborný hokejista aj hokejbalista. Pozdrav doma. A tu nám máme Kubka Šenšela. Kubo prišiel s babkou. Tu je babka. Čak babka, alebo stará mama, už neviem ako. Musí ťa fotiť, pozeraj. Jedine tú šiltovku dal dole, keď sme mu povedali, že ide do tunela. Lebo on v tuneli môže prechádzať, lebo on si drží, neviem, čo to je za znak, akú má šiltovku? Jörg Highlanders? Nevie, ale je to dobré. Takže, Kubko, ďakujeme, že si súťažil, takisto dostávaš cenu. Nezabudli sme ešte na žiadne deti? Ja navrhujem ešte nasledovné. Toto boli deti, ktoré súťažili, ja sa tu odložím. Ale teraz ešte tu prišlo veľmi veľa detí, ktoré nesúťažili. Takže ja by som poprosil všetky deti, ktoré súťažili, aby prišli ku mne ešte raz. Všetky deti, ktoré súťažili, poďte ku mne. Spravíme si foto na pamiatku. Ujo, Janko Kvietok, to je natáča, potom to niekde na YouTube nájdeme. Poďte všetci ku mne. A Malika, prosím ťa, bedničku nechaj tu a donies ešte aj tú druhú. Máme tu ešte nejaké deti. A nemyslím, rozdáme všetky darčeky, ktoré sme mali, lebo máme tu ešte veľa detí a myslím si, že zaslúžia si aj oni odmenu, lebo možno nevedeli, že sa tu súťaží. Kde máme ešte deti, ktoré súťažili? Aha, to on len strieľal. Ale ak nie, tak počkáme a odfotíme sa so všetkými deťmi. Takže Valika ešte išla pre ďalšie darčeky. Rozdáme aj všetky ostatné. Zuzka, prosím ťa, choď zistiť, či Valika vôbec nesie tie ďalšie darčeky. Všetky, čo máme, rozdáme. Už ide. Takže deti, ktoré ste dostali darček? No poď. Poď ku Šrekovi. Ty si krásne opálená. Ako sa voláš? Emka, prečo si nesúťažila?
Nevedela si. Dobre, nevadí. Poďte ďalší. Poď. Zostaň tu. MK, zostaň tu. Poď aj ty. Ty sa ako voláš? Danielka, ty si prečo nesúťažila? Prišli ste neskoro, nevadí Danielka, zostane aj ty tu. Poďte sem obidvaja. Poď. Ty sa ako voláš? Dorka Holečková. Dorka, postav sa aj ty tu na Kukoníkovi. Eliasko, poď aj ty. Eliasko, ty si prečo nesúťažil? No Eliasko, prosím ťa, veď tak toto sa nerobí. Poviem detkovi Jarovi Hesovi, že to musí zlepšiť. Tak poď sem, tak. No poďte aj, vy deti. Iba mi povedť, ako sa voláte. Ty sa voláš ako? Radko Vrtilek. Radko? Ty? Veronika. Veronika, nech sa páči, postav sa tiež sem. Poďte deti, ešte kto tu nebol, poď. Ty si či? Rastislav Vaľo. Rastislav Valo, Rastio, postav sa aj ty tu, poď aj ty. Alexej. Alexej, ty keby si súťažil, bol by si troška tvrdil muziku, lebo si už taký... Poď sem, poď za nich, ty si vysoký. A ty? Aďo. A či Aďo? Vrtilek. Aďko Vrtilek, dobre. A teba, ty sa ako voláš? Samino. Samino. A ty? Ester Poláková. Ester, teba poznám, Ester, ty si už súťažila. A tam ešte nejaký drobec beha okolo pieskoviska. Toho ešte nemáme zarátaného. Takže poprosím, Valika, prosím ťa, desi. Ešte jedno dievčatko. No poď sem ešte, dievčatko. Povedz mi, dievčatko, ako sa ty voláš? Jessica, ty také krásne meno. Jessica, poď aj ty medzi detičky, semka, tu medzi mňa. A ty, slečna, ty si tu tiež nebola. Poď? Ale poď. To je tvoj dedo vedľa? To je dedo? Dedo, donesu semka. Poď na ruky ju zober. Nie, dobre, tak potom si ju nájdeme. Ešte tam máme nejakého chlapčeka, ktorý sa tam skrýva. To je dievčatko, ako sa volá? Ako? Eliška? Eliška, poď medzi... Nevadí, nájdeme si ťa tam. A ty ešte poď, dievčatko. Ty máš krásne náušnice. Ako sa voláš? Alžbetka. No tak poď, Alžbetka. Valika, vydá nám to? Ale nepočkaj, musíme najprv rozdať darčeky. Tak poprosím asistentov, všetko, čo máme, rozdáme. Nič nechcem, aby nám zostalo. Sme radi, že nakoniec tie detičky prišli. Takže, Valika, del a rozdeľuj. No, choďte si zobrať a vráťte sa ku mne, hej. Spravíme si ešte spoločné foto. Do radu, všetci tí, čo nedostali. Tak, ale naspäť, deti ku mne, ku Šrekovi. Nie, tí, čo majú, tí, čo nemajú, idú k Valike a potom ku mne, hej. Ahoj. Vás by som tu nečakal. Do radu. Ty sa ako voláš? Tak, babka povie, ako sa volá. Adamko, a pozeraj, tu nám máš na minú. Ja som Šrek? No poďte sem, detičky, všetci ku mne, ideme si spraviť spoločné foto so Šrekom. Dáme to na tú modernú, jak sa to volá, facebookovú stránku, aby nám verili, že sme tu boli. Všetko rozdajte, čo máte. Dievčatá, Mikuláša ste zorganizovali a toto čo? No, bude ešte. Veď máme Mikuláša, vyniesieme ho za chvíľočku vonka. Lebo my máme Mikuláša na Kolónii Hviezda aj v júni. Uvidíte. Neviem, kto sa vyzná u Lili, hore. A poďte sem, deťurince. Natálka, bližšie ku svojmu kamarátovi, čo ti fandil. Poď. Môžete aj s mamou, aj s otcom. Hej. No a ešte tam. Valika, prosím ťa, ešte tam máme jednu odvážlivkyňu. Väčší dozadu, menší dopredu. Nie, aj tam primáme čo najbližšie. No poď medzi nás, slečná.
Pozor, zasláňate si jeden druhému s foťákmi. Vydržte, usmievať sa. Tak, Aby mi to brucho nebolo, vidno, ja sa schovám. usmievame sa. Pekná skupina. Dobre. Eli, usmev. Ešte čakajte. Sír, či lekvár, lekvár. Veronka. Lekvár. Ale viete, ono sa hovorí tak v úvodzovkách nostalgicky, že deti sú naša budúcnosť. Ale je to pravda. Je to pravda, naozaj. A my, dá sa povedať, že dennodenne riešime nejaké problémy. A vždy, keď riešime tie problémy, by sme mali mysleť hlavne na svoje deti. A tu ich vidíte. Ako budú žiť naše deti, keď budú mať toľko rokov, čo my. Musíme spraviť pre ne v úvodzovkách maximum. Vôbec tu nechcete mať politiku, nič. Maximum môžete spraviť pre nich vy, ako rodičia, aby žili s pocitom lásky, pozornosti, aby boli šťastné. Teraz vyzerajú celkom šťastné, dostali nejaké sladkosti, ale o sladkostiach to určite nie je. A máme tu ešte niekoho od Baľov. Baľo. Tu na ešte špeciálne by som vás poprosil, podrž mi mikrofón. Poviem vám jeden príbeh. Pred týždňom ma poslala moja manželka spraviť určitú úhradu a kázala mi, aby som vybral z bankomatu nejaké peniaze. Ja som do toho bankomatu vložil tú kartu, zadal som všetko, čo som mal a ten bankomat mi napísal niečo, čomu som nerozumel. A odišiel som od toho bankomatu a išiel som k inému. Manželka mi za chvíľku volá, ty si dvakrát vybral 500 eur. A ja vrajím, nie, ten prvý bankomat mi to nedal. Ja som sa vrátil k tomu prvému bankomatu a tam stál tento mladý chlapec so svojím otcom, so svojou sestrou a čakali, kto príde. Ja som prišiel, samozrejme, nemáme na rozdávanie ani my peniaze ako väčšina z vás. A oni mi povedali, niečo ste tu zabudli, že? Ako to bolo? Že ste povedali, že Rozina sa ma spýtal, že či ste niečo zabudli a ste povedali, že 500 eur mi potom vrátili. Čo si zaslúžia títo ľudia? Neviem. My nemajú. Ja som bol taký z toho rozhodený, že proste ja som sa snažil zapamätať si ich priezvisko, ich meno, lebo ešte určite budem hľadať spôsob, ako sa im odďačiť. Juniorovi som dal nejaké malé všimné, ale verím, že to ešte pritom neskončí. Tu je ešte aj babka. Babka, a o co ide? Neviem, išli niekde. A je tu aj tvoja sestra, ktorá vtedy tu bola, že? Takže je to dobré. Je to dobré, ako keď máte takýchto ľudí okolo seba, lebo niekedy sa to stane nám všetkým a ja ďakujem rodine Balovej a všetkým. A ja som povedal, že to bol ohromný skutok určite aj zo strany toho otca, pre tie deti, pretože oni videli, že ako sa tam má asi spraviť, takže ja ďakujem a ešte určite s Balovcami budem. Babka, ďakujem, že ste aj sem prišli. A ty junior, drž sa, hej? Neboj sa, keď prídeš cvičiť do fitka, budem sa ti osobne venovať. No ale Šrek nemá samozrejme žiadne fitko. Ja mám tu Fionu, toho Somarika. Somarika som dneska zabudol na mestskom úrade. A tam ide viacej, ale nechcem teraz vôbec do toho nič vnášať. Takže, deti, budeme sa snažiť aj o rok niečo pre vás spraviť. Mne sa páči, ja som nevedel, že či vôbec ešte nejaké deti budú, pretože my sme tu každý rok niečo robili, ale tie deti tak neskutočne rýchlo rastú, že vraj už asi nebudeme mať pre koho. Ale teraz vidím, že máme deti, ktoré proste budeme môcť ešte nejakým spôsobom sa s nimi robiť ich šťastnými a zabávať sa s nimi, takže ja to teší a teším sa na ďalšie stretnutie. Takže teraz samozrejme končí zábava v úvodzovkách pre deti, začína pre dospelých. Ja len pripomínam, že ešte je tu tombola, je tu muzika kapela 2+2.
aj keď nám jeden pred nejakým mesiacom ušiel už hore do neba a chlapci mu krásne zahrali, ale aj tak kapela 2+2 tu je a budeme určite myslieť aj na neho a budeme tu hrať. Takže cítite sa tu dobre, zabávajte sa ako najlepšie viete. Detičky, vám prajem krásne prázdniny a vám rodičia, aby ste mali z vašich detí čo najväčšiu radosť. Ďakujem Aljošovi za to, že ukázal deťom, ako sa dá strieľať alebo nestrieľať. A ak by mali nejaké deti záujem strieľať, Aljoša chce povedať možno niečo, sú tam aj talenty, ktoré by možno sa mohli prihlásiť. Vosova už nefúč reka. Ja ešte sem pozývam Beatku Šáliovú. Beatka Šáliová, Ujo tréner. Verím, že ty si to možno troška tušila, ale chci ťa odmeniť ako... Za reprezentáciu Centra voľného času Domino v ruky dostáva jeden pohár, aj s diplomom, aj s medailom. A od trénera dostáva ešte jeden, ktorý po 20 rokoch som vyhral strelbu. Tak je to odo mňa. V súťaži a ideme až na majstrovstvá Slovenska. Ja Aljošovi ďakujem, lebo poď. To je najlepšia strelkyňa v širokom okolí. A vy všetci viete, že Martin je kolíska, že? Aljoša, dobrých strelcov, aj olimpionikov. A mňa teší, že aj naša dcera kedysi bola talentovaná ostrelkyňa, ale nejakým spôsobom nechcela pokračovať. Aljoša, ďakujeme veľmi pekne a veríme, že ešte sa tu stretneme. A už ste to museli zramovať, vidím, že si celý mokrý, akože a prosím potlesk pre týchto strelcov za to, že nám tu vytvorili takú scenériu. Ďakujeme. A tebe, dievča, nech sa darí. Budeme ťa sledovať. Medzi prvým tretím miestom v extralíge. V extralíge. Ďakujem. Takže voľná zábava, ďakujeme. Šrek sa lúči, ale ešte chvíľočku tu samozrejme bude medzi vami, lebo Šrek prišiel hlavne kvôli deťom. A vy dospelí, ďakujeme. Ďakujeme aj tým, čo prispeli do tomboli. Stavebnený perfektný kýbel, plný murárskeho náradia. Hej, a naozaj sú tam zaujímavé ceny za evričko. Tie vybraté peňažky určite len pôjdu zase len na to, aby sa pokryli nejaké náklady. Takže ďakujeme aj tým, čo navarili guláš, ak vám chutil dobre. Muzika, tá bude hrať, verím, že až do polnoci vybavili sme mestskou políciou. Pokiaľ tu nebudú nejaké incidenty, môžeme tajne preťahovať hodinku, dve.